Šiestý ročník detskej návrhárskej súťaže Model mal jednoznačnú tému, ktorá bola deťom veľmi blízka. Napriek tomu však pre malých návrhárov nebola úplne jednoduchá. Tohtoročnou témou Modelu bolo totiž Slovensko. Téma Slovensko je v súčasnosti veľmi populárna, je spracovávaná rôznymi dizajnermi v rôznych oblastiach a nás zaujímalo ako porodcov, akým spôsobom spracujú túto tému naši mladí výtvarníci, žiaci základných alebo základných umeleckých škôl. A myslím si, aj keď je prác oveľa menej ako minulý rok, že sú kvalitatívne určite na vyspelej úrovni, sú tu úžasné malby, spracovanie módnych návrhov, odevy, rôzne remeselné výrobky a kvalita sa dá porovnávať rovnako s minulými ročníkmi. Téma je vždy o tom, akým spôsobom ju uchopí pedagóg, ktorý potom inšpiruje svojho žiaka. Ako sa s témou Slovensko deti popasovali a kto získal ocenenia, sa dozvedeli v utorok 30. apríla v Centre voľného času Stonožka. Do súťaže sa celkovo zapojilo 19 škôl, ktoré spolu zaslali 205 prác. Štvorčlenná porota udelila v štyroch módnych kategóriách 36 ocenení podľa veku a kategórií škôl. Nápadov, čo urobiť a vytvoriť, ponúkala téma Slovenska mnoho. V návrhoch sa často objavovali farby slovenskej trikolóry, teda biela, modrá, červená či obľúbené ľudové motívy z rôznych oblastí Slovenska, napríklad z Čičmian. Návrhárska súťaž je domenou najmä dievčat, ale sem tam sa objavia aj šikovní chlapci. Martin Filuš zo základnej umeleckej školy v Senici sa zameral na módne doplnky pre mužov. Klasického dreveného motýlika, ktorý je v súčasnosti u Slovákov veľmi obľúbený, Martin upravil podľa seba a vyrobil k nemu aj drevenú kravatu. Vyrobil som to z dreva, čo sa to dáva za plátno, také držáky, tak som do toho vypaloval, len som do toho vypaloval, nevedel som, co to bude. Keď som si ich kopu vypálil, tak kopu som ich měl na stolíku, tak som rozmýšľal, co to bude. A tak som ich lepil na sebe, až z toho vznikla motýlika kravata. Ako sa ti páčila téma Slovensko v tejto návrhárskej súťaže Model? Bylo to v pohode, máme rád Slovensko, žijem tu, tak taká dobrá téma. Laura Vrablecová z Centra voľného času Stonožka sa stala víťazkou kategórie Tvorba modelu. Svoje prvenstvo si vyslúžila modelom dlhých červených šiat s maľovanými ľudovými motívmi. Prečo si urobila práve šaty? Lebo šaty, to sa mi zdalo také, že dobré. A sú červené? Je červená tvoja obľúbená farba? Červená je moja obľúbená farba. Ako dlho ti trvalo pripraviť tie šaty? Približne tí 3-4 dní. Dajú sa aj obliecť? Mala si ich aj oblečené? Nie. Ak chcete na vlastné oči vidieť, ako zaujímavo deti pretvorili svoje kreatívne slovenské nápady do výtvarných prác, výstavu môžete v Centre voľného času navštíviť do 23. mája.